neviem, čo stalo teraz. A mne sa stalo, že som ostal pod ním a jak som vyskočil, tá už je sa potom prehopol na pravú stranu. Hej. Ako, áno, ja som sa omylom, lebo ja som vyskočil a že sme na tom dreve. Neboli sme, ja som sa oddelil automaticky. A už... Nevadí. To bolo na začiatku v podstate. Dobre, to sme oddelení. Dobre, tak aspoň... Hen to sme mohli dať na YouTube, čiže... To nemohol byť ten... fokus. Jak sa, rýchlo, jak sa to rýchlo ináč tak zeditoval? Keď si to vtedy posielal? No nahráš si to cez ten SharePlay. Nie SharePlay, to shareovacie tlačítko. A potom normálne dáš, že trim. Na to video. To vieš nastaviť, ako keby v galérii spraviť, že trim. Dobre. A iba som to skrátil, iba som odrezal nejakých 15 minút z začiatku. To ja mám aj capture card na PC, že mi vie nahrávať monitor. Hej. No toto je ako tá, ten share a to nahrávanie je super, ja to mám... O, oh, teraz som to dal dobre. Pozeral videa, že ty normálne, ty si youtuber. Haha, ale také blbinky tam mám, no. Ešte si nahrám z playka. Dobre. No neviem toto dať, to by som si musel pozrieť, jak tam skáčeš. Nie, proste. No toto je veľmi ťažké, to je jeden z najťažších skokov. Vieš, že tam nemôžem ani zastať, ani nič, proste to vyskúšam raz, keď to nevíde. Ideš ďalej. Dobre, toto pohoda. Dobre, to je pohoda. Ja som chuj! Nevadí, poď. Som sa pustil skoro. Dobre. Dobre, to sa vynuluje. Inak hej, tomu ver, akože dáš trošku dlhší ten kozák na tej stene a proste ti pribudnú 2 sekundy hneď. Stále pohoda. Dobre. Krása. Dobre. Dobre, tu ťa oddelím. Pripoj sa. Je super. To super. Ten skok je podľa mňa mierne rýchlejší, lebo nemusím sa špohať. Ale je to akože minimálny zisk. Ale no.
paráda. Toto bol dobrý skok. Yes. Môžeš odlekna, odlekna. Dobre, to nebolo také hrozné. Ty kokos, dobre. Dobre. To bude zlomený konár. Lepšie k minule. Teraz by som to dal. Teraz by si dal, ne? Mhm, videl som to. Dobre, pôjdeme safe. Hej, máme teraz kopu času. Hej, ako tam vyskočíš, tak ja sa budem špohať. A už iba neposrať tú poslednú. Dobre, teraz som popredu aj stiahlo. Nice. Doľava ideš? Áno, áno, áno. Bežíme, bežíme. No, toto by mohlo byť, ne? Toto by malo byť, hej. Toto by malo byť. Keď toto nebude, tak nerozumiem tomu. A hej, tak potom je nejaký bullshit z tých loadingov a tých hovadinách. Toto bude tak 9 či 8,50. No, tak si predstavujem aj ja. 8,55 max. No, tak. Ak to bude viac ako 8,55, tak som extrémne prekvapený. Napomená to. Najväčší brutál budú, keď budú robiť tie mini kola všetky za 40 minút. Tie mini kola, no. To bude určite záhul. Je to tam. Je to tam. Koľko? Ho! Čo ti je? To jak je možné? To som aj prekvapený inak, hej. 8,43. Čiže to môžeme dať na toto, ide na internet. Nie, sa to je nejaké nálo.